Ahoj, volám sa Martin, toto je môj služobný pes Max. Pracujeme na oddelení služobnej kinológie tu v Brezne. Maxo má už 6,5 roka, ja som si ho vybral od šteniatka. Keď som prišiel za Maxom, boli tam v podstate dvaja psíkovia, ja som medzi nich hodil loptičku a Maxo sa za tou loptičkou prvý rozbehol. Maxo je vycvičený na klasickú kinológiu, má skúšku VŠ3, čo je policajná najvyššia skúška. Hneď prvý pretek, ktorý sme absolvovali, tam vyhral 3. miesto a najlepšiu obranu, najlepšiu poslušnosť. Minulý rok sme boli na ďalšom preteku majstrovstva Banskobystrického kraja, kde sme boli prví s najlepšou poslušnosťou a s najlepšou stopou. Práca kinológa je z môjho pohľadu veľmi zaujímavá. Každý deň je iný. Nikdy sa tu nenudíme, vždycky sa naučíme niečo nové a hlavne môj štvornohý parťák ma stále naučí niečo nové.